Nazdar tubíci, vítam vás pri novom videu a veľmi sa teším na toto video, pretože v dnešnom videu idem rozoberať teaser na druhú časť 4. sezóny, takže poďme na to, neviem sa dočkať. OK, tuto stopnem, sorry, budem trošku viac stopovať a tu sme v Nikdy ríši, sa mi zdá. Počkať, neviem ako sa dá priblížiť. Vidíte túto osobu, čo je tu dole takto, kde ukazuje myškou? Čo ak to je Akita? Reálne vyzerá to tak, tu má tie také chvostíky, 1, 2, 3, 4. Má aj tie vlastne hore uši, alebo ako sa to nazýva. Čo ak to je tá Akita? A tu je takto Land Bounty ešte a Combiner vozidlo. OK, tu vidíme ako v Ninjagu pristáva Euphrasia, Frak a aj Niu som tam videl a aj takisto Raju. Takže vážne budeme v Ninjagu, to je fajn. Prvý záber na Zilvara, OK, a on má zbraň ničenia, fíha. Tak ju asi ukradol ninjom, alebo neviem čo sa stalo. Tu Percivala niečo berie. To čo je? Podľa mňa sa asi Robby mu pokazil nejaký stroj, že je to možné asi. Či? To je prestrih už na inú scénu, neviem. Tu takto niečo naháňajú, nejaké auto. Ja to schválne ešte dám v pomalšej rýchlosti. Čo to naháňajú? OK, nejaké vznášajúce sa auto, OK. Rozmýšľam, že asi by som možno prehrával v polovičnej rýchlosti, nech si všimneme viac detailov. OK, tu máme takto Land Bounty aj s vozidlami týmito. Alebo viete čo, ja to dám na normálnu rýchlosť a keď tak zastavím a dám to pomalšie. Vidíte to čo ja? Prvá vec, prečo tu je Nia s oblekom z 3. sezóny, keď ostatní ninjovia sú v dračích oblekoch a zároveň má klobúk ako mal Jay. No, ako Jay mal inej farby, ale prečo má klobúk a čierne torzo? Teda akože tú čiernu šatku na ústach. Čo to je? Alebo jej dali novú farbu? Ja fakt neviem, že čo to je. No, tu už je Zilvar a vytvára tieto príšery. OK, tu sú nejakí ľudia na znášajúcich sa autách. Fíha, Ninjago sa dosť posunulo. Prečo tu je Jay v core obleku? A nejaká príšera ho potlapkáva po vlasoch. No vlastne asi to dáva zmysel. Toto bude možno nejaká spomienka na minulosť, že sa Jayovi možno vynorí nejaká spomienka a spomenie si na toto, pretože mať core oblek v 4. sezóne by bola dosť veľká blbosť. No, tu je zbraň ničenia. Ty kokos, počkať. Akože, to mi chcete povedať, že tá zbraň vytvorila... No nie, že vytvorila, ale z tej zbrane vznikla Land Bounty? Alebo niekto do tej Land Bounty zasiahol niečo zaujímavé. Tu ako vidím, tak tu asi budú bojovať proti rasovi čierne ruky a ten oblek celkovo tak vyzerá. A možno to bude nejaké iné monštrum alebo nejaký tiger z toho tigrieho kmeňa. Tu Frak. Tu máme Zilvara a Grimtaka, OK. Tu takto to ešte pretočím. No pekne, tu vidíme Zilvara a Grimtaka, OK. Úprimne, ako Lego set vyzerá oveľa krajšie. Dobre, tu bude asi tá súťaž Mechmaster 3000, alebo ako sa to volalo. Tu je takto Wildfire v Kajovom vozidle z 15. výročia. Fíha, to mi nedáva zmysel. Tu bojujú proti lojalistom stále. OK. A tu je bitka v Nikdy ríši. Vyzerá to tak. A to je koniec. OK, akože prinieslo nám to dosť veľa vecí, ktoré sme sa dozvedeli. A každopádne toto by už bolo z dnešného videa všetko. Ďakujem za sledovanie videa. Budem rád, ak dáte like, odber, budete zdieľať a komentovať a vidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa tubíci.